Ahojte, máme tu ďalšie video a keďže sa nám blíži leto, každý zháňa informácie o tom, ako na leto vyzerá dobre, ako zhodiť tuk, ktorý ľudia nabrali počas zimy, počas veľkonočných sviatkov, a práve preto som sa v dnešnej časti seriálu Ako na to rozhodol, že sa od doplnkov výživy vrátim späť k strave a výžive a poviem vám zo pár základných informácií ohľadom dietovania, posnažím sa vám poukázať na chyby, ktoré množstvo ľudí robí a prečo sú ich diety neúspešné, a tiež spomeniem pár tipov, ktoré toto celé uľahčia. Téma dietovania je vcelku rozsiahla a bude nutné ju rozdeliť na viacero videí. V dnešnom sa zameriam na základy, na princípy, ktoré platia pre každého a je nutné ich dodržiavať, ak človek chce niečo dokázať a chce vlastne, aby jeho dietovanie bolo úspešné. A ako základnú vec na úvod by som chcel povedať, že ak niekto očakáva, že existuje nejaký jednoduchý a zaručený spôsob, ako schudnúť bez námahy najlepšie, tak bohužiaľ sklamem, takýto spôsob neexistuje, nikdy neexistoval a ani nikdy existovať nebude. Ešte predtým, ako sa do toho celého pustíme, by som chcel vysvetliť zo pár základných pojmov, ktoré budeme aj počas videa používať a každý z vás by mal rozumieť. Prvým pojmom je metabolizmus. Metabolizmus, alebo inými slovami látková premena, je súbor všetkých biochemických reakcií a procesov, ktoré prebiehajú v živých organizmoch. Môže sa jednať či už o výstavbu, inými slovami syntézu tkanív, svalového alebo tukového tkaniva. Tento proces sa nazýva anabolizmus, alebo rozpad tkanív, to znamená katabolizmus. Ďalším pojmom, ktorý nás bude zaujímať asi najviac, je bazálny metabolizmus. Bazálny metabolizmus je minimálne množstvo energie, respektíve kalórií, ktoré telo potrebuje na svoju existenciu. Na výpočet bazálneho metabolizmu existuje na internete množstvo rôznych kalkulačiek. Tieto kalkulačky však podľa mňa dosť zavádzajú, pretože výška bazálneho metabolizmu sa stanovuje od množstva vecí a nie je postačujúca výška a váha, a podobne ako BMI index, tento údaj môže byť veľmi skresľujúci. Základnou vecou, ktorú ovplyvňuje bazálny metabolizmus, je telesná stavba, telesná štruktúra telesných tkanív. Najviac tu narážam na množstvo tuku, množstvo svalových vlákien, keďže orgány máme všetci rovnaké. Práve rozdiel v množstve svalového a tukového tkaniva môže ovplyvňovať rýchlosť bazálneho metabolizmu u rovnako vysokých a rovnako vážiacich ľudí, pretože svalová aktívna hmota vyžaduje od bazálneho metabolizmu oveľa viac kalórií ako tukové tkanivo, ktoré nie je aktívne. Telo ako také je organizmus, ktorý nemá rád zmeny. Pri každej zmene sa tejto zmene telo najprv bráni a potom sa aj postupne prispôsobí. To znamená, že ani prechod od nejakého výkrného alebo objemového režimu, povedzme u kulturistov, alebo od bežnej stravy u bežných ľudí k strave, pri ktorej chceme chudnúť, to znamená, pri ktorej máme kalorický deficit, nie je jednoduchý a hlavne prvých pár dní je celkovo náročných. Spomenul som ďalší pojem, jedná sa o kalorický deficit. Kalorický deficit je absolútny základ úspešnej diety. Bez kalorického deficitu nikto nikdy nemôže schudnúť, je to proste jednoduchá matematika. Keď raz viac príjmem ako vydám, tak priberám, keď menej príjmem ako vydám, tak chudnem. Tomuto sa nedá vyhnúť a jediná vec, ktorá sa dá nejakým spôsobom nastaviť alebo upraviť a ktorá nám dokáže uľahčiť život, je zloženie toho kalorického príjmu, ktorý teda do seba dostávame, to znamená zloženie stravy, ktorú človek príjma. Úplne základnou a najväčšou chybou, čo sa týka dietovania, túto chybu robia väčšinou ženy, je nejesť nič alebo jesť málo. Prečo? Je to preto, lebo ak jednoducho nepríjmame dostatok kalórií ani na to, aby sme pokryli potreby bazálneho metabolizmu, telo sa tomu začne prispôsobovať a začne tento bazálny metabolizmus spomalovať, začne sa vypínať a to je vlastne presný opak toho, čo chceme. Na to, aby telo úspešne spalovalo tuk, aby fungovalo, je potrebné, aby metabolizmus fungoval na čo najvyššej úrovni, pretože čím rýchlejšie nám šlape metabolizmus, tým viac spálime, čím viac spálime, tým lepšie chudneme.
Pri každej diete, ktorá má byť úspešná, je potrebné trafiť hladinu prijatých kalórií tak, aby nebola príliš vysoká a tým pádom sme zostali v kalorickom deficite, ale nebola ani príliš nízka a telo sa nezačalo vypínať. Toto je v zásade ten najväčší problém každej z diét, správne to nastaviť, pretože každý organizmus funguje trošku inak a väčšinou na toto množstvo sa prichádza metodou pokus-omyl. Avšak existujú určité základné tabuľkové hodnoty, podľa ktorých sa to dá nastaviť a od ktorých sa následne vieme ďalej odraziť. Základom sú samozrejme makroživiny. Makroživiny to znamená bielkoviny, sacharidy a tuky, sú to teda zložky potravy, ktoré ovplyvňujú metabolizmus, každá z nich trošku iným spôsobom. Bielkoviny nakopávajú metabolizmus najviac, sacharidy o niečo menej, tuk najmenej. Čo sa týka prepočtu na kalórie, bielkoviny a sacharidy na 1 gram obsahujú 4 kilokalórie, tuk obsahuje 8 kilokalórií. Keďže bazálny metabolizmus, ako som povedal, je množstvo energie, ktorú telo potrebuje na prežitie štandardne bez toho, aby vydávalo akúkoľvek námahu, to znamená, že v úplne kľudovom režime. Každá ďalšia činnosť, ktorú vykonáme, či už je to tréning, prechádzka, beh, aerobná aktivita alebo aj bežné domáce činnosti, zvyšujú energetické nároky tela a týmto pádom vlastne telo potrebuje, respektíve spáli viac a tým pádom môžeme viac aj prijať. Vráťme sa ale späť k makroživinám. Prvá makroživina, bielkoviny. Pre každého človeka, ktorý cvičí, posiluje extrémne dôležité, nakoľko bielkoviny sú jediná makroživina, ktorá má primárne stavebnú úlohu v tele. Sacharidy aj tuk majú primárnu úlohu energetickú, to znamená, že slúžia ako palivo. Bielkovina má primárnu funkciu stavebnú, pretože vlastne všetky tkanivá v tele sú tvorené bielkovinami od kostrového svalstva cez orgány a tak ďalej. Takže bielkoviny štandardne by sme mali príjmať, teda človek, ktorý cvičí, by mal príjmať okolo tých 2 gramov na kilogram hmotnosti. Povedal by som, že v redukčných dietách by mala táto hodnota mierne stúpnuť na 2,5, kľudne až 3 gramy na kilo. Nakoľko keďže je telo v kalorickom deficite, bude sa snažiť nejakým spôsobom šetriť energiu a jeden zo spôsobov šetrenia energie je práve rozklad alebo katabolizmus svalovej hmoty, pretože svalová aktívna hmota vyžaduje od metabolizmu dosť veľa kilokalórií a práve príjmaním dostatočného množstva bielkovín sa tomuto vieme vyhnúť koľko toľko. Príliš veľké množstvo bielkovín, 4-5 gramov a podobné množstvá sú už zbytočné. Jednak je to zbytočne veľa kalórií, jednak telo bežne nedokáže toľkoto bielkovín stráviť a prijať a spracovať. A ďalšia vec, zbytočne veľa bielkovín, množstvo týchto bielkovín pri nedostatku cukru a respektíve nedostatku sacharidov by podľahlo procesu glukoneogenézy, to znamená, že by bolo aj tak prerobené na sacharidy, ktoré by boli následne použité ako energia a toto je príliš drahé a príliš zbytočné. Ďalšou makroživinou sú teda sacharidy. Čo sa týka sacharidov a množstva ich konzumácie počas diety, toto sa mení pri jednotlivých princípoch dietovania. Ak sa bavíme o nejakej low carb, nízkosacharidovej diete, hodnoty sacharidov sa pohybujú na úrovni 50, maximálne 100 gramov za deň, čo sú veľmi nízke hodnoty. Pri týchto dietách je zase vhodné konzumovať väčšie množstvo tukov, samozrejme nie prepálených, saturovaných, vysmažaných jedál, ale zdravých tukov, ako napríklad ryby olej, kokosový olej, lanové semiačka, olivový olej, prípadne, ja neviem, avokádo, olivy, toto všetko sú potraviny, ktoré obsahujú množstvo zdravých tukov. Pri iných typoch diét, ako napríklad sacharidové vlny, sa množstvo sacharidov v jednotlivé dni mení, tým pádom metabolizmus nemá šancu sa tomuto prispôsobiť a prestať nejakým spôsobom pracovať. Ale tieto informácie o jednotlivých dietách by som si nechal do ďalších videí, nakoľko by som vám to chcel povedať podrobnejšie a bolo by to príliš nadlho, keby som to teraz rozoberal. Poslednou makroživinou je teda tuk, ako som už povedal, podobne ako sacharidy, keďže toto oboje sú energetické zložky, ich množstvá sú na sebe závislé, jedného je menej, druhého je viac a celkové množstvo je potrebné nastaviť tak, aby prijaté kalórie sa pohybovali niekde minimálne, možno tak 10%, ani nie nad bazálnym metabolizmom.
Týmto zabezpečíme to, že bazálny metabolizmus nebude klesať, telo sa nezačne vypínať, tým pádom nedojde k tomu, že po prvom, druhom týždni diety prestaneme chudnúť, ale na druhej strane stále budeme v určitom malom 100, 200, 300 kalorickom deficite, ktorý znamená, že postupne telo bude odburávať tukové tkanivo. Takže zhrnutie na záver, prvý krok k úspešnému dietovaniu: nejesť málo alebo nič. Je potrebné nastaviť si jedlá tak, aby sme skonzumovali aspoň tie 3, 4, 5 jedál. Čo sa týka toho množstva, samozrejme záleží to od jednotlivého človeka. Niekto má čas, povedzme v práci a tak ďalej, je viac, niekto menej. Vždy sa to dá ale nastaviť. Takže výhovorky typu ja nemám čas jesť, alebo ja nemôžem jesť, alebo ja pracujem na smeny, alebo niečo podobné, navždy ostanú iba výhovorky. Každý, kto chce, to dokáže a môže schudnúť, môže pribrať, môže urobiť čokoľvek. Je to len o prekonaní samého seba, je to len o seba zapretí a o nejakej disciplíne, o tom, že keď viem, že nemám zjesť tabličku čokolády, tak nezjem ani jednu tabličku čokolády, aj keď tá jedna tablička čokolády s 3 gramami cukru, pol gramom tuku a žiadnymi bielkovinami v nej mi v zásade tú dietu vôbec nejakým spôsobom nenaručí alebo neovplyvní, ale je to o disciplíne a o tom ísť si za svojím cieľom a tým pádom dodržiavať všetko tak, ako to má byť, a garantujem, výsledky sa dostavia.